Ukáž. Dobré ráno, kolegovia. Ahoj. Prišla som vás kontrolovať, či sa náhodou neflákate. Dovolíš? No prosím, tohto chlapíka poznám. Chcete vedieť, kto to je? Vieme. Máš podozrivé známosti. Čo je, chlapi? Toto budete hrať na vašom ďalšom koncerte? Joj, keď si už nemohla bez nás vydržať a prišla si, tak aspoň nevyrývaj. Aj tak mi už ide hlava prasknúť do toho čvirikania, čo je na tých sprostých kozoch. Vtáčiky, to je moje. A čo vlastne vyšetrujete? Zavraždili nejakého ornitológa? Čo? Akého orní? Somár, to je odborník na vtáky. Nie, náš vtáčik nechával vtáky. Ale dúfam, že víš, čím sa ten chlapík živil. Či? Chlapci, nezaťažujte Lindu našimi problémami. Teraz má dôležitejšie úlohy. Je mladá, musí sa vzdelávať. Pán Miláčik? Bezprémiová odchod. Ja sa nevnúcujem. Ale ak by ste si náhodou nevedeli s niečím poradiť. Len sa s dôverou obráte na Lindušku. Odchod, lebo prídete neskoro. Pozdravujte počítače. Ja, Linduška.